Tak mi to vyšlo, že posledné dva týždne som cestoval a bol som aj na západe, aj na východe a začal som v Piešťanoch a hneď prvá otázka bola krvavá grobka. A kde som sa pohol, všade som musel hovoriť o Alžbete Báthoryovej. A pretože je to, pretože sme vlastne na dostrele, hej, nie sme tak ďaleko, nie, tak by som chcel využiť to, že to je téma veľmi príťažlivá a schopná odniesť kus histórie. Ja píšem už veľmi dlho, no a za celý ten čas som ja pracoval a práve krvavá grovka sa stala takým prelomom. Ja som po revolúcii založil vydavateľstvo. To vydavateľstvo začalo vydávať historickú literatúru, najmä faktu. Z začiatku som to musel písať ja, pretože som nemal peniaze na autorov. Potom som začal robiť edíciu Pramene, ktorá bola veľmi úspešná. Za knihu Anonymná kronika kráľa Bela som dostal cenu UNESCO v súťaži najkrajšie knihy sveta. Ale stále to bolo len, tak to tak vrzgalo, no, že som ledva, vždy som sa po Vianocach čudoval, že jak sa mi to podarilo všetko poplatiť, ako je to vôbec možné. A v roku, myslím, 1998 ma navštívil Karol Kálaj a mi ponúkol, že aby som s ním urobil knihu o Alžbete Báthoryovej. A pretože Karol Kálaj bol veľmi, žiadny medzi nami, ale ešte stále je veľmi slávny, medzinárodne slávny, neviem už koľko, či mal 60 výstav, po 200 výstav na 4 kontinentoch, 4 sveta dieloch. A v čase, keď sme písali na Krvavú grovku, tak má práve výstavu v Washingtone. Takže bol on naozaj osoba slávna, ale súčasne aj rozhľadená. A ponúkol mi, že nechce, aby som ja ilustroval, aby som ja písal texty k jeho fotografiám, že ani on nebude dávať obrázky k môjim textom, že budeme každý robiť svoju knihu. On spraví jednu a ja druhú. A potom z dizajnerského štúdia vydavateľstva RAK vyšla táto nádherná červená kniha, ktorá tam je, ktorá dostala aj primeraný názov k tomu, Krvavá grovka, a je robená takým sendvičovým spôsobom, že je na bielých hárkoch je text a potom je farebný s kálevými obrázkami a takéto vrstvené do takého akého si sendviča. A nezabudnem na vernisáž tej knihy, ktorá bola v Redute v Bratislave, kde prišlo asi 6 televízií a neviem, 20 fotografov, ale možno aj viac. A keď sme sa tam postavili, tak to blískalo, že som si pripadal, ako keby som dostal Oscara. Samozrejme, bolo to kvôli Kálajovi, ktorý bol slávny, ale predsa len kúštik to pripadlo aj na mňa. A tá kniha bola veľmi úspešná, prekvapujúca úspešná. Vyšlo prvé vydanie, potom druhé, mal tam aj tretie, teraz nedávno prišlo štvrté vydanie. Predalo sa z tých kníh veľmi veľa, 15 tisíc kusov, alebo neviem koľko. A ja keď som sa tak zamýšľal nad tými svojimi chudobnými začiatkami, ktoré boli síce efektné, ale ekonomicky strašne nevýnosné, tak som rozmýšľal, že či tá krvavá grovka nie je takým božím znamením, že by som mal začať písať ja svoje knihy, keď je takýto záujem. A tak sa začala tá druhá polovica existencie vydavateľstva RAK, ktorá je charakteristická touto veľkou edíciou Stopy dávnej minulosti, ktorá má podtitul Dejiny Slovenska v príbehoch 10 zväzkov. Ten 9. zväzok práve dokončujem, takže hádam, ich bude aj 10, neviem. Všetky sú teda poznamenané tou metodikou príbehu. Ja keď som začal písať túto knihu, ktorú máte v rukách, mala velikánsky ohlas. Okamžite sa vypredala, čo za komunistov bola veľká vzácnosť. A vyšlo o nej 40 recenzií.
to dnes nevíde o nikom. A potom som vydal druhú takú fialovú knihu, Staré Slovensko, a potom tretiu. A Staré Slovensko sa ledva zlieklo. Potom tretia kniha, tá dostala nejakú cenu, tak sa vypredala. Štvrtá kniha, znížila sa cena, aby to vôbec niekto kúpoval. A keď som robil piatú knihu, tak to už potom bolo tak, že keď si niekto kúpil tri knihy, tak dostal tú moju zadarmo. Tak som nevedel som, prečo to je, prečo táto kniha je taká úspešná a kniha, ktorá vyšla o rok po nej, nie je. A potom som dospel k záveru, že to je moja vina ako autora, že ja sa musím usilovať tie príbehy, tie jednotlivé kapitoly, stavať ako príbehy. Veľmi mi pomohla televízia, s ktorou som v tom čase spolupracoval, lebo ten polhodinový film, ktorý sme vyrábali, to bol vždy vlastne jeden príbeh. Ja som na začiatku robil televízne filmy podľa týchto kníh, ktoré už boli vydané, a potom neskôr som stratil dých, nestačil som s knihami, tak potom naopak, keď som robil televízny film, tak som súčasne získaval materiál aj pre ďalšiu kapitolu o príbehoch. A teraz sa vrátim k tomu svojmu rozhodnutiu, že skúsim to ja sám. Tie príbehy som robil už aj predtým. Ale teraz som sa rozhodol, že si ich zoradím. Že si ich dám od najstarších čias až do súčasnosti. Najstarší čas, čo bolo teda na Slovensku praveku, a potom bolo Slovensko staroveku a zrod národa, čo je etnogenéza vznik slovenského národa. Potom aj ďalšie zväzky. A prvý ten zväzok slovenského praveku som vydal veľmi opatrne, už sa nepamätám, 5000 kusov okolo. A už je i 15 tisíc, jednoducho o tej knihy je velikánsky záujem. A myslím si, že tá krvavá grovka mi veľmi pomohla k tomu, aby som vlastne prišiel na to, prečo niečo áno a niečo nie. A tak ja by som vám teraz povedal tých Turkov v Uhorsku. Turci patria ku krvavej grovke. Keby by žila krvavá grovka v ktoromkoľvek inom historickom časti teda, tak by nemohla urobiť to, čo urobila. Nemohla by sa strácať, nemohla by miznúť, ako ona sa ani netajila s tým, čo robí. Ale pretože sa to odohrávalo v období tureckých vojen, tak to, čo robila ona, bolo vlastne nič proti tomu, čo sa odohrávalo medzi Turkami a kresťanským vojskom. Keď Turci dokázali zabíjať ľudí po stovkách a po tisícoch, a to kresťanské vojsko nebolo nič lepšie. Navyše v tom období sa odohrávali veľké silny, veľké bitky, na ktorých sa zúčastňovali aj 10-tisíckých ľudí. A tou jednou bitkou pri Mohači by som začal. Už som vlastne veľmi prostriedku, lebo keď som robil bitku pri Mohači, tak to je tu, tá posledná z toho. A mal som vtedy už za sebou aj 150 televíznych filmov, a tak sme sa rozhodli, že s televíziou pôjdeme aj tam, kde sa tá bitka odohráva. A keď sme tam prišli, tak tam bol nádherný pamätník, a v podstate nič. Boli tam nejaké drevené sochy, teda samozrejme mladšie, potom také hrboly, ktoré boli na miestach starých hrobov. A potom nás riaditeľ toho múzea zobral na obhliadku a my sme sa zoznámili s vojenskou stratégiou tých čias. Mohač je neuveriteľne zvláštna krajina. Dnes je už úplne zmenená, ale býval to kedysi jeden rozsiahlý močiar, cez ktorý pretekali potoky a riečky. Boli tam aj vyvýšené, suchšie miesta. Ale v podstate to bolo celé mokré, a na obvode bol taký oblúk vrškov, nevysokých, ja neviem, 40-50 metrov, ktorý pôsobil ako pódium, z ktorého sa dalo pozerať na to miesto bojového stretnutia, alebo tam, kde si to miesto bolo. Nikto nevie, kde presne, pretože v 19. a najmä 20. storočí sa tie pozemky odvodňovali, menili sa rieky, menili sa na kanále, potoky na kanále,
to, čo som kedysi tam kľukatil a boli okolo toho stromy, to je dnes rovné, všetko je tam vyčistené, aj hoci niekde rastú, aj nejaké stromy, ktoré potom kni sa tým hovorí, že sú nejakú, že sú pamiatkou na takú chvíľu, že tu zomrel Pavel, ktorý bol veriteľ mongolského vojska, lenže pán Pavel bude o 500 rokov starší ako ten strom, ale povedzme, nech to tak je. A uhorské vojsko bolo na tom mieste skôr, však tam bolo doma. Pritom turecké vojsko malo za sebou roky úsilia, ako sa dostať do uhorského kráľovstva. Na príčine bola veľmi nešťastná epizóda. V roku 1520 zomrel sultán Suliman. Hovorilo sa mu aj krutý, alebo krvavý. Bol naozaj nesmierne neľútostný a keď cítil, že sa blíži chvíľa a rozhodnúť, kto bude novým sultánom, tak to vyriešil veľmi jednoducho, že jedného si vybral zo svojich synov a všetkých ostatných nechal povraždiť. Nechal povraždiť svojich bratov a ich deti, takže zostal len jeden jediný budúci sultán. A ten oznámil okolitým kráľovstvám a krajinám, že nadišla tá chvíľa, keď sa na turecký, na osmanský trón Sulejman, syn teda tohoto Sulejmana, Sulejman prihlásil a súčasne ponúkol Uhorsku mier. Ale Uhorská kráľovská rada sa rozhodla veľmi zle. Tureckého posla uväznili, podľa niektorých správ dokonca popravili a tým vyvolali obrovský hnev tohoto sultána, ktorý bol najlepších rokov, mal 23-24 rokov, mal za sebou možno najsilnejšiu ríšu vtedajšieho sveta, osmanskú ríšu, ktorá bola schopná postaviť polmiliónovú armádu a on sa teda rozhodol, že uhorského kráľa potrestá. Už v roku 1521 urobil, vyťahol z hlavného mesta a nikto nevedel kam. Potom sa ukázalo, že smeruje k Uhorským hradom. Ďalšie 4 roky dobíjal Uhorské hrady tak, že si vyčistil cestu dovnútra Uhorského kráľovstva a v roku 1525, keď sa zbúrili jeho vojska, že už dlho neboli v žiadnej vojne, lebo zdobitia hradu nebola žiadna korisť, takým slúbil, že v roku 1526 bude veľká výprava. A bola. Bola to táto výprava, ktorá smerovala k Moháču. Cestu mala čistú. Hrady boli zničené, ktoré mala v ceste, len kde tu nejaký zostal. Ale keď prišla k Moháču, tak už tam bolo uhorské vojsko. Bolo to trošku nepomer. Uhorských vojakov sa odhaduje počet asi na takých 25 tisíc, s tým, že ďalších 20 tisíc pod vedením Jána Zápolského sa zdržovalo kdesi ďaleko a vôbec sa neponáhľalo do toho boja. Rovnako české vojsko to nestihlo, neprišlo včas, ďalšie uhorské vojsko neprišlo včas. Odhaduje sa, že uhorský král Ľudový II zhromaždil ledva polovičku svojho vojska, dostal na toto bojisko. Turkov bolo okolo 100 tisíc. Nikto to nevie zrátať, ale tak sa odhaduje, že by to asi tak mohlo byť. A pri poslednej porade, ktorej veril už Pavel Tomori, to je ten, čo som hovoril, že tam má ten strom pamätný, rozhodol, že Turkom dajú tú obrubu na obzore a že uhorské vojsko zostane dolu v tých močiaroch, kde rozostaví dela a pripraví sa teda tak, že keď tí Turci sa rozbehnú dolu z tých vrškov v tom rozblatenom teréne, lebo tam pršalo ešte v deň bitky veľmi, dokonca podvečer, teda keď bitka už skončila, padali krúpy, lialo, búrka bola, tma bola, takže bol ten terén zdanlivo neprechodný, ale ukázal sa, že to je presne naopak. Turci z toho vyvýšeného miesta mali úžasný výhľad. Videli, čo sa kde robí. Každého vojaka mali pred sebou ako na dlani, zatiaľ čo ich nevidel nikto. No a vtedy podľa príkazu Pavla Tomoriho uhorské vojsko
zautočilo, ťahalo za sebou diela, začalo strieľať a Turci začali ustupovať. A všetci si mysleli, že to je tá chvíľa, ktorá už rozhodla o veľkom víťazstve uhorských vojsk, ktorému na čele stál dokonca kráľ, čo býva len zriedka kedy, ale aj tureckému vojsku vedel teda tento sultán Sulejman. A vtedy, keď sa rozbehli a priblížili k tomu tureckému vojsku, ktoré ustupovalo, miestami utekalo, tak naraz sa rozostúpili janičiari, ktorí boli tú prvú líniu ako pešiaci, sa rozostúpili a za nimi bola línia diel, ktoré boli skuté veľkou reťazou, takže sa nedalo s nimi, nedalo sa im odtiahnuť, pritiahnuť, ustúpiť, nič, mohlo sa len strieľať. A tie vojenské diela začali páliť do uhorského vojska. Výsledok bol katastrofálny. To bojové stretnutie, ja neviem, 120-130 tisícov ľudí netrvalo viac ako pol druhá hodiny. Niekto hovorí dve hodiny, môže byť, však nie, všade sa začalo rovnako, lebo ten priestor toho bojového pola je teda obrovský. Uhorské vojsko sa obrátilo na útek. Tie diela rozstrieľali prednú líniu a potom začali teda ničiť aj jadro, tú ťažkú jazdu, ktorej vedel sám kráľ. Zachovalo sa také svedectvo človeka, ktorý bol práve v tej chvíli v blízkosti kráľa, a hovoril, že to bolo strašné. Počuli sme teda, že to búcha, ale keď nám tie gule začali lietať nad hlavami a pomedzi nás a zabíjať ľudí, tak sme mali strach. Musím sa priznať, mali sme naozaj strach. Bola tma. Král so svojou ochranou skupinou, ktorá sa rozpadla, sa dal na útek. Pribehli k potoku, ktorý sa mal, musím kríšiť sa tak nejako, ktorý dnes už nejestvuje, je to len v betónovom kanále, teda tam preteká voda, ale vtedy za toho strašného počasia to bola široká riečka, ktorá bola rozbahnená a kráľ, nečakajúc na priecku, na nich sa vrhol aj s tým svojím koňom do tej vody, ten koň sa splašil, začal sa boriť, prevrátil sa, zvalil sa na toho kráľa a ten kráľ sa tam utopil. Bolo to za tak strašných okolností, že jeden sa pokúsil tomu kráľovi pomôcť, ale utopil sa aj on. Lebo ten kôň, ktorý sa tam zmietal v tej močarine, ten bol smrteľným nebezpečenstvom. Daniela Dvořáková, historička, ktorá je mojou ženou, tam má knihu Kôň a človek v stredoveku a tá vysvetluje, že to nebola náhoda, že ten kráľ zahynul na sedle svojho konia, respektíve zhodený zo sedla svojho konia. Pretože do Uhorska v tom čase začali prúdiť ťažké, čierne, fríske žrebce, ktoré sa používali na súboje, ktoré sa používali na polovky, ktoré boli neuveriteľne nádherné, ale neboli pohyblivé, neboli dostatočne rýchle a nedokázali skákať. Uhorsko malo naproti tomu v tom čase malé, nezmierne skromné, rýchle konie, ktoré prekonávali hravo každú prekážku. A viaže sa k tomu taká staršia epizóda, že keď sa Matej Korvin stal kráľom, tak jeho talianský, neapolský svokor mu poslal takéto nádherné čierne konie aj s trénerom a on ich hneď otočil a poslal nazad talianskému neapolskému panovníkovi s odkazom, že my máme konie na to, aby sme s nimi bojovali a polovali a nie, aby nám to skákali so zviazanými nohami. To je svedectvo o tom, že tie uhorské konie boli naozaj pripravené oveľa lepšie ako tieto turnajové. Lenže tá šlachta zakutá v železe potrebovala ťažkého konia, silného, ktorý odniesol a už potom mojho vlastnosti sa nepýtali. A na toto skončil ten kráľ, že ten frísky žrebec jednoducho odmietol niesť ďalej niekoho na svojom chrbte, keď sa sám topil a zhodil toho kráľa. To je tedy kráľa. Ako som vám povedal, tá bitka bola otázkou po druhej hodiny, dvoch hodín. Končila sa v absolútnej tme, krupovití, nikto nevedel, čo sa deje, Turci sa stiahli a čakali,
že na druhý deň túto bitku dobojujú. Lenže keď sa na druhý deň zobudili, tak zistili, že nemajú nepriateľa. Že bojové pole je prázdne, že uhorské vojsko je alebo mŕtve, alebo zajaté, alebo ušlo. Ešte ten istý deň sultán Sulejman nechal popraviť 1400 uhorských zajacov. To boli všetko rytieri, významní ľudia, ale boli tam ešte aj významnejší ľudia, boli tam napríklad obaja arcibiskupy, hovorím sa, že ten je kráľ, boli tam všetci biskupy, všetci tí, ktorí boli vo vedení krajiny. Takže Sulejman si nechával naozaj len tých naj, a tých ostatných nechal popraviť. Vyzliekli ich a potom pred jeho stanom, rozostavených do polkruhu, im odťali hlavy, z ktorých potom postavili pyramídu na, že taký je to náš turecký víťazný znak. A ďalší deň sa to opakovalo, že tento raz už zabili 2000 ľudí. 3500 ľudí jednoducho popravili a bol to racionálny krok, keď som spomínal toho otca Sulejmanovho, ktorý nechal vlastné deti popraviť, keď zavádzali, tak túto turecký kráľ sa jednoducho rozhodol, že uhorská armáda nesmie jestvovať. Že nesmie jestvovať to, čo si nevezmú do otroctva, do zajatia a najmä ako výkupné, lebo tie zajatie sa samozrejme predávali, tak tých treba pozabíjať. Krajina v tej chvíli ako organizovaná správa prestala jestvovať. Nefungovala cirkev, lebo celá cirkevná hierarchia zostala tam. Nefungovali vojenstvo, pretože to skončilo rovnako. A všetci utekali. Napríklad z Budina, hlavného mesta krajiny, utekala manželka kráľa, kráľovná na lodi do Bratislavy. Keď prišla do Bratislavy, chcela ísť na hrad, ale hradný kastelán ju nepustil. Zostala dolu v meste. A to je ďalší prejav toho, čo sa v tom čase odohrávalo. Uhorsko nemalo kráľa, lebo ten zahynul v tom močiari a potom asi o 2 mesiace teda aj našli. Ale mal dvoch kráľov, lebo za kráľa sa prihlásil Ferdinand Habsburský, o čom teda už bol taký mier, kedy si podpísaný, že sa tak stane, ale prihlásil sa aj Jan Zápolský, ktorý s tým vojskom, tých 25 000 ľudí, alebo koľko mal, odišiel nepoškodený z toho boja a prihlásil sa, že on je kráľ. Korunovali ho a za niekoľko týždňov korunovali Ferdinanda, boli dvaja králi a to je pre krajinu ešte horšie, ako keď je len jeden, ako keď není žiaden. Títo králi začali medzi sebou bojovať. Bol to boj, ktorý trval veľmi dlho, počas ktorého zomrel Jan Zápolský, ale skôr, ako sa to stalo, sa mu, hoci mal asi 50 rokov, sa mu narodil syn, zobral si jednu poľskú princeznu, ktorá bola od neho aj 25 rokov mladšia, alebo okolo, a s tou splodil syna Jána Žigmunda, ktorého okamžite vyhlásil nielen za sedmohradské knieža, lebo on bol teda sedmohradské knieža, po dedictve to svojom otcovi Jánovi Zápolskému, ale aj uhorským kráľom. Trvalo to až do roku 1540, keď sa obidve strany usúdili, že to už nemá zmysel, že tam nikto nemôže vyhrať, že sa zničia vzájomne a teda sa dohodli na nejakom prímeri, ktoré bolo len dočasné. A toto obdobie, ktoré my nazývame turecké vojny, to trvalo takmer 150 rokov. Malo obdobia mieru, napríklad najdlhší mier trval 50 rokov, a malo obdobia vojen, najdlhšia vojna bola 15-ročná. V tom čase Turci útočili v počiatku najmä na Viedeň. Usilovali sa zmocniť Viedne, lebo cez Viedeň viedla cesta na západ, na veľmi bohatý západ, do Rakúska, do Nemecka, do Francúzska, ale súčasne do terénu, ktorý Turkom nesmierne vyhovoval,
o ktorých sa pokúšali kedysi dostať aj Tatári do Roviny, kde tie svoje jazdecké oddiely najlepšie uplatnili. Ale Viedeň ich vždy zastavila, respektíve zastavili už často niektorý z hradov, ktorý sa dostal do cesty a Turkom sa ho nepodarilo dobiť, alebo ho dobíjali tak dlho, že už sa blížila zima, že už sa neoplatilo viesť na ďalšie taženie. A tak sa stalo, že 54 rokov po tom nástupu na sultánsky trón zomrel aj sultán Sulejman. Zomrel pri ťažení na Viedeň. Dostali sa k hradu Sigedváru. Sulejman bol tedy taký starý, že už nevedel jazdiť na koni, tak ho viezli na koči a pred nimi šli ženisti, ak to tak môže nazvať, ktorí mu vlastne budovali cestu. Takže on po upravenej ceste prišiel k Sigedváru, kde na úpetí kopca s výhľadom na krajinu mu postavili stan a tam on čakal, čo sa teda udedia. Turci to chceli strašne dobiť, usilovali sa, ale ten hrad je tu vlastne dodnes, ktorý je oblieva ho voda, sa ukazoval ako prakticky nedobytný alebo ťažko dobytný. Jeho veliteľ bol Mikuláš Zrinský, ktorý sa stal hrdinom teda tohoto historického obdobia, a ten Sulejman jedného dňa zomrel. Veľkovezír, ktorý viedol to vojsko, usúdil, že nemožno tureckej armáde oznámiť, že ich najvyšší veliteľ je mŕtvy. Že tá armáda by sa úplne rozpadla, že jednoducho to bola správa, ktorú by neuniesli. Preto povedali, že musíme počkať, kým ten hrad nebude dobitý, a najmä kým ten ďalší sultán, ten jeho nástupca, ktorý bol v tom čase v Strednej Ázii, tam bojoval s Peržami, alebo neviem s kým, že kým sa nám ho podarí dostať do takej blízkosti, aby sme mohli povedať, že to je ten budúci vládca. Pretože to bolo na konci leta, bola veľká horúčava a to telo by sa rozkladalo Sulejmanove, tak ho mumifikovali. Čo údajne mohamedanská viera nedovoluje, ale v tomto prípade nebol iné východisko. Urobili to tajne, pochovali ho do hrobky, ktorá bola celá vyhodená porcelánom, a neviem, všetci, Boh vie, aká bola, za trošku poviem, že sa z nej nezachovalo nič. A keď to bolo hotové, tak potom lekára a jeho pomocníkov zabili, aby nebolo nejakého svedka o tom, čo sa dialo. A prešli ešte 2 týždne, a po 2 týždňoch urobil ten Mikuláš Zrinský posledný výpad celým svojim vojskom proti Turkom, keď už videl teda, že nemajú nejakú šancu, a do jedného padli. Údajne ešte aj predtým odpadli prachareň, vo chvíli, keď bolo naopak najviac Turkov, takže ich teda ako mnoho ešte pozabíjali ešte v tej poslednej chvíli. No a teraz sa celý ten sprievod otočil a išiel nazad do Turecka, vyhlásili teda, že sultán je tým víťazom nad týmto hradom. Po ceste mi prišiel ústretý syn, ktorý teda budúci sultán sa stal v Istanbule. Na tie časy existujú nádherná architektúra, je to Sulejmanova mešita, Sulejmanov palác, Sulejmanova hrobka. A to je veľmi zaujímavé, lebo keď Turci prehrali v bitke pri Viedni v roku 1683, tak sa odrazu to zrútilo. Celá tá turecká sila sa zrútila. V priebehu niekoľkých rokov boli Turci až úplne na juhovýchodnejšom konci Uhorska, v poslednej župe, inde už nestovali. Ale to všetko sa dialo bojom. Budín, ktorý ste niekedy boli v posledných rokoch na Budínskom hrade, kde sa objavujú tie paláce, tak to je vlastne zvyšok z toho, čo tam bolo pred útokom tých kresťanských vojsk. Lebo to už je éra diela kanonov, ktoré rozstrelali tie paláce, rozstrelali tie opevnenia. To všetko tam zostalo zasypané, a iba posledné 10 ročia sú tam obrovské archeologické vykopávky, ktoré ukazujú, ako vyzeral ten Budínsky hrad predtým. Tuto tie kresťanské vojska zaútočili,
po niekoľkých týždňoch budím dobili, najprv zabili všetkých Turkov, potom zabili všetkých Židov, potom zabíjali Maďarov, lebo aj Maďarov považovali za Turkov. Ale aj ten hrob sultána Sulejmana oni museli dobiť, pretože to sa stalo takým putnickým miestom. Tam boli aj kúpele, aj teda rituálne kúpele, aj čo ja viem, také puťové atrakcie, aké je tu dodnes. Tie vojska tam sa dohrnuli a teraz prenikli, prekopali sa do toho Sulejmanovho hrobu. A čo našli, to my samozrejme nevieme, lebo to isté, že odniesli. Ale keď sa robil teda archeologický výskum, tak tomu sa podarilo nájsť tú šachtu, ktorá bola tým hrobom sultána Sulejmana. A na stenách boli glazované dlaždičky, také isté, ako sú v Sulejmanovej hrobke v Istanbule. A tým sme sa dostali my vlastne takmer do polovičky tureckých vojen, do tej kratšej polovičky, ale dôležitejšej, pretože teraz sa vlastne, a to je ten 9. zväzok, ktorý píšem, všetko sústreďuje na snahu sedmohradských kniežat zmocniť sa Uhorska, čo najväčšieho kúsa. Dostali sa až na Moravu, napríklad Tekeliho vojska bojovali až na Morave, František Rákóczi bol na Morave. To jedno storočie vlastne prebieha v rámci tých stavovských povstaní, ktoré predstavujú jednu takú veľmi zvláštnu kapitolu. Ja si pamätám, čo všetko som sa o tom učil. Už sú, viete, tak samozrejme vie, jak išiel sedliak a chytil jeho vojac a povedal, čo si ty, kurúca alebo labar? A on povedal, kurúca, tak on je strašne zdravý. A tak išiel ďalej a stretol ďalšiu skupinu, a čo si ty, kurúca alebo labas, tak už bol poučený, jo? Tak povedal, vám tak povedal, tak a zase ho len zdraví. A potom keď stretol tretiu skupinu, a keď čali, čo si ty, kurúca alebo labas, tak ukázal chrbato, že bytie. Toto bola teda situácia, ktorá pre krajinu bola hrozná. Je pravda, že sa to odohrávalo v mene ušlachtelých ideí náboženskej slobody, likvidáciu habsburského centralizmu. A zase na druhej strane habsburský centralizmus porazil ten turecký centralizmus, pretože na to, aby niekto porazil tú tureckú armádu, ktorá posledná vravela dokázala niekedy sa zhromadiť aj 500 tisícovom počte, tak na toto musela byť veľmi silná ríša. Tu sa vlastne dostáva história do rozporu s tým hospodárstvom, s tým, čo krajina potrebovala. No a to je v podstate chvíľa, keď asi dostanem nejakú otázku. Turko na Slovensku skončím v deviatke. Že dlho som rozmýšľal, kde ho chcem skončiť. Chcel som ho skončiť v povstaní Františka II. Rákócziho, ale to je až niekedy roku 1720, alebo kedy to trvá až posatmanský mier. Jednoducho by som vytvoril knihu, ktorú by som odstrihol zase z druhého konca. A tak som sa rozhodol, že si spravím koniec tej knihy Porážkou Turkov pri Viedni, čo je nesmierne dramatické obdobie, udalosť, nedávno obklepená strašnou zaujímavosťou, množstvo zaujímavých vecí. Nedávno som napríklad si prečítal v jednom trnavskom časopise, že jeden Trnavčan bol tam za hradbami Viedne, že vlastne zažil to dobíjanie Viedne na vlastnej koži. A to je pre tieto moje príbehy naozaj veľmi príjemné a jedinečné, aby som sa stretával s tým, čo mne umožní potom rozprávať o tom, kto bojoval, ako zvíťazil. No a teraz ešte Krvavá grovka. Keď som dostal úlohu písať Krvavú grovku, tak keby nebolo Kálaja, tak by som nebol ani pristál. Pretože som mal pocit, že tá téma je strašne
obhryzená, spracovaná mnohými. V priebehu písania som sa napríklad dozvedel, že len čachtická pani Joža Nižňanského vyšla v sumárnom náklade 3 milióny kusov. To už je ako dnes v Amerike, v nemeckých oblastiach. Zásadným problémom bolo stále to, že či sa kúpala v krvi, alebo sa nekúpala v krvi. A toto je aj otázka, ktorú dostával som na tých besedách, takže teraz si už položím ja sám. Kúpala sa v krvi, alebo sa nekúpala v krvi? Nekúpala sa. Dá sa to úplne jasne dokázať. Alžbeta Báthoryová, jej zatknutie a potom uväznenie na Čachtickom hrade, to bola veľká senzácia. Aj vďaka Palatinovi Turzovi, ktorý potreboval túto Báthoryovú zneškodniť v rámci vtedajšieho zákona. Lebo v rámci vtedajšieho zákona ona neurobila nič protizákonného. Ona zabíjala svoj majetok. To je obdobie nevoľníctva a tie nevoľníčky, tie dievčatá, boli jej majetok, ktorým si ona mohla robiť, čo chcela. Pokiaľ sa utrafilo, že to bolo šlachtické dievča, tak v takom prípade sa musela s rodinou finančne vyrovnať a zase bola len nepostihnutelná. Jedinou výnimkou bolo zatknutie príčine a predmetom toho činu musel byť šlachtický človek. Alžbeta Báthoryová sa v roku 1900, na Vianoce 1910, po dlhej zimnej ceste, keď ju prekvapila Fujavica, dostala do Čachtíc, kde povedala, že trávi s Vianoce, trávi podivným spôsobom, lebo keď ju prekvapil Palatín Turzo s vojskom a prenikol do miestnosti, kde ona bola, tak tam už ležalo jedno dievča mŕtve, jedno zomieralo, jedno bolo celé dokatované a ďalšie boli poviazané a čakali na svoj ďalší osud. Alžbeta Báthoryová od prvej chvíli protestovala a hovorí, že ty nemáš právo ma uväzniť. Ale Palatín Turzo ráno vyniesol Gukoču, z ktorým grofka išla náhrať toto mŕtve dievča, aby všetci a čachtičania, aj ona sama, videli, že naozaj ju prekvapil príčine. Potom odviezol na Čachtický hrad, kde bola potom ona ďalšie 4 roky. Podľa kroniky, ktorú písal sekretár Turza, ju dali medzi kamene. Z toho vznikla prvá povesť, že ju teda zamurovali. A potom odrazu je tu Matej Bél a ten rozpráva nám všetkým známu historku, ako sa chcela páčiť svojmu manželovi Františkovi Nádaždým, ako okolo nej bol stále húb žien, ktoré ju čestali a šlachtili a neviem čo všetko. A jedna z nich mala takú smolu, že ju nejakým spôsobom nepatrne zranila, znači, že ona ju udrela po tvári, takže sa jej pustila krv a jedna kvapka krvi, to všetci poznáte, no ja musím vám to povedať. Jedna kapka krvi zostala na ruke Alžbety Báthoryovej, ona si večer všimla, že to miesto je biele. A to bol ideál ženskej krásy v tom čase. Nie snedé športovkyne, ako sú dnes, ale biele ženy, ktoré si svoju belobu udržiavali slnečníkmi, širokými klobúkmi, alebo dokonca pobytom v miestnostiach hradov. Ona zatúžila, aby sa okúpala, hovorí teda Matej Bél, zatúžila, aby sa v tej krvi okúpala celá, že potom bude celá taká krásna. A zverila sa, lebo poznáme porekadlo, že čert nemôže nasvrčiť babu, zverila sa svojim babám, ktoré sa o nej starali, svojim služobničkám, a oni povedali, veľkomožná pani, to je to najmenej, zavedieme jedno dievča do pivnické, Ficko pôjde s nami, tam ju zabijeme a v tej krvi to okúpete. A stalo sa. A ona sa na seba pozrela a zistila, že je naozaj biela. A teraz to rástva. Samozrejme, je to rozprávne, že jaká je v tom zvrátenosť, že sa to dialo už aj v čase, keď jej manžel František Nádaždy bol mŕtvý, že teda to bolo naozaj len ten diabolské dielo, ktoré trvalo až do roku 1614, keď Alžbet tú Báthoryovú, tú cezakienko, pozrel strážca a videl, že sa čudne správa, že si dáva vankúš k nohám a nie podľa, že spieva náboženské piesne a keď sa ráno išiel pozrieť, zistil, že je mŕtva. Aj tak sa volá
podstate kroniky, že ráno som ju našiel mŕtvu. Až sme tú Batorezu pochovali, zrejme v Čaktickom kostole, to bol jej kostol, jej kňaz, ktorý tam bol, sme stále v období nevoľníctva. A prišlo obdobie barokovej spisby, najmä protireformačnej, a stalo sa niečo neuveriteľné. Ani jeden z tých autorov Alžbetu Batorezu nespomenul, nepoznal, nevedel nič. A takto trvá až do roku 1725, keď jezuita Turóci napísal svoju knihu, po latinsky písanú, takto veľkú, neprečítateľnú, rozkvetnatú, ktorá, to sú samé uhorskí králi, úžasný famos, neviem čo. Len jedna kapitolka je tam iná a tam je napísané, že neviem, či mám povedať, čo som sa dozvedel, alebo nemám povedať. Sú to klasické fóry, samozrejme, že vedel, že to povie. Hej? Ale v tom texte teda váha, mám, nemám, ale predsa len to povie. A teraz porozpráva to, že ona sa v čaktických katakombách kúpala v ľudskej krvi. Keď potom tam cestoval Ladislav Medňanský, tak dokonca mu ukázali takú naberačku, ktorou naberali tú krv. A v roku 1896, tak nejak, vyšla poprvý raz kniha, ktorá mala tú krv v názve, Blutgräfin, krvavá grófka. V tom čase ale už došlo k takej úžasnej veci, že keď Turóci vydal po druhý raz tú svoju kroniku, tak táto stať to vypadla. Už to tam nie je. A keď po jeho smrti vydali tú kroniku ešte raz, znova tam nie je. Ako je to možné? No musel sa niečo dozvedieť, musel ho niekto napomenúť, musel, no jednoducho sa musel niečo stať, takže on sa k tomu teraz nevrátil. Je to ale už vypustené slovo, ktoré nikto nezastaví. To sa stalo veľmi slávne. Alžbeta Batorezová sa začala spájať s Drakulom sedmohradským. Existuje hrad Bran, kde majú takú brožúrku o hrade, kde je napísané, že tam bol grof Drakula a že tam bola aj Alžbeta Batorezová. Nespomína samozrejme, že medzi nimi bolo 150 rokov, ale je to samozrejme veľmi zaujímavé pre turistov. Ale ja som takto dostal jedinečný dôkaz, že Alžbeta Batorezová zomrela v roku 1614 bez toho, že by niekto túto krvavú udalosť spomenul. Áno, zomiera, teda zlá, to je pravda, ale kúpeľ krvavy nebrala. A keď sa potom k tomu vracia Turóci, tak on sám seba kriticky, alebo neviem, ako by som to nazval, sťahuje túto krvavú historku, ktorú tak váhal, či má povedať, alebo nemá povedať. Ale to nič nemení na tom, že táto povesť už letela svetom. Naposledy máme jakubiskov film o tom, to existuje iné, tých filmov je asi 80. Napríklad aj Picassova dcéra hrala krvavú grófku. Jednom z týchto filmov. Existujú piesne, skupiny, ktoré sú v Hollywoode, je dokonca múzeum až Betty Batorezovej. Patrí ona teda určite medzi najslávnejších a podľa Guinnessovej knihy rekordov aj najväčšou ženskou vražedkyňou dejín ľudstva. Nad tým som sa dostal od Turkov až ku krvavej grófke, ktorá je tak uprostred tých Turkov, 1614, a oni majú teda ešte 70 rokov na to, aby pobydli v našej krajine. Ja vám ďakujem za pozornosť.